Vítame vás pri počúvaní a sledovaní bežeckého podcastu Nielen obehu, ktorý bude plný pohybu, športových príbehov, inšpiratívnych osobností a vtipných momentov. Toto je podcast dvoch zanietených športovcov Maťa a Peťa, ktorí vás nenechajú sedieť doma na gauči, lebo ako povedal sa Aristoteles, život je pohyb. Viac informácií o podcaste nájdete na www.misosport.sk, kde môžete napísať námety na témy, ktoré by vás v podcaste zaujímali, návrhy, koho by ste radi počuli, respektíve videli. Ak sa vám podcast Hyby aj páči, nezabudnite ho odoberať v podcastových aplikáciách. Ďakujeme. Tak neváhajte a poďte sa s nami hýbať. Ahojte, tak vítame vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu Hibib Hibaj. Dneska sme si pozvali jedného špeciálneho hostia, aspoň tak ja to vnímam, ako to máme aj v názve podcastu, že je to podcast, v ktorom sa vyskytujú inšpiratívne osoby. A pre mňa je takouto osobou práve náš host dnešný. a je, Volá sa teda, môžem ho hneď predstaviť, Peťo? Môžeš. Tak volá sa Peťo Kovač. a... A poznáme ho viacerí bežci, ale aj, aj z iných sfér ako z behu. A o tom sa dnes aj môžeme troška pobaviť. A preto hrajme inšpiratívny, lebo aj keď som ja začínal behať, aj pre veľa bežcov teraz je Peťo taký, taký pomyselný vzor, by som to nazval, aj keď on sa tak určite v nevníma, Ale, ale ja, mne to tak príde, lebo... lebo ako on pristupuje k tomu, nielen k tomu behu, ale celkovo k tomu životu a k tomu športovému. Uh, ako by som povedal športovej stránke toho života, tak to je veľmi inšpiratívne a verím, že teda aj vás to inšpiruje k tomu behu a že sa dozvieme veľa nových informácií. Určite na veľa informácií sa tešíme. Ja tiež poviem, že ahoj Peťo, nemal ja, som ahoj ešte tebe. šancu, lebo Maťo, Maťo sa rozbehol, nespravil úvodný vstup, úvodné slovo, takže sme veľmi radi, že si medzi nami a, a my máme na teba pripravenú takú možno netradičnú vec, alebo netradičný začiatok. A poprosím Maťa, keby ti povedal, o čo ide. Hej, tak uh, túto rubriku našu sme si nazvali, že uh, zahrievacia rovinka. A taká zahrievacia rovinka, ktoré si dávaš aj ty pred pretekom, tak majú okolo tých 15-20 sekúnd. Tak sme sa dohodli tak, že tých 20 sekúnd dáme. Ja ti to odstopnem a vlastne tvoje úlohou bude povedať za tých 20 sekúnd čo najviac slov, ktoré si myslíš, že ťa vystihujú. Čiže ktoré sa spájajú s tebou a a tak jednoducho takéto slova, hej, tak ideme na to. No, môžeme. A, a, <laughs> ďakujem za pozvanie, čaute chápanie a pozdravujem všetkých. No dobre, tak uh, mohli by sme, ja, ja to odstupujem na časom miere tam, takže môžeme ísť. 3, 2, 1, môžeš. Tá bežec, uh, novinár, fotograf, manžel, brat... Uh, si rýchly, nestíhame písať. Uh, som slabý novinačný, <laughs> humblivý v tejto chvíli. A Dobre, OK, máme 20 sekúnd. 20 sekund je tam. Okay. No tak prvú skúšku si zvládol, už teraz sa môžeš uvoľniť úplne v kľude. <laughs> yes. Dobre, takže začali sme úplne netradične, ako sme povedali aj keď uh, my sa budeme snažiť rozprávať hlavne o behu, lebo to je, to je asi to, čo nás najviac zaujíma, ale odznili tu aj slova uh, v svojom podaní, ktoré s behom majú niečo spoločné, ale nie celkom. A uh, mňa zaujalo hneď prvé slovo, že brat. Prečo si povedal brata? Uh, napríklad preto, že uh, dôležitou súčasťou toho môjho, myslím môžem povedať nielen bežeckého, ale aj celoživotného príbehu, je brat Mišo, dvojička, s ktorým v podstate sme od, od malička zdieľali všetko dobré aj zlé a myslím si, že tiež má podpis na, na tom, čím a kým som, ale samozrejme mám aj ďalších súrodencov a myslel som tak pod Prahovo aj na, na, na dve sestry, ale to sa nedá vyjadriť. To by ste neodpustili, keby si ich hneď Ale neviem, ako by som to jednoslovne... Súrodenec. Áno, súrodenec. Tak, ta, tak by sa to dalo vyjadriť. Čiže, čiže v, jednak tam musím zahrnúť brata Miša, samozrejme to je špecifické, keďže sme dvojičky, ale samozrejme aj ďalších súrodencov, ktorých je niekoľko a tým, že ich bolo viac, to si myslím, že tiež akoby kreovalo tú moju mladosť aj v podstate súčasnosť. Takže... Dobre, povedal si dvojičky, alebo teda dvojička, Mišo, Michal. Kto viac začal inklinovať ku športu, alebo kto bol ten prvý, ktorý sa dostal k športu, alebo ako, ako sa to vlastne vyvíjalo? No, ja si myslím, že to bolo také spoločné a myslím si, že sme sa navzájom ťahali, ale vždy to bolo také, také dedinské a neoficiálne, alebo veľmi dlho v podstate až do dospelosti, pretože obaja sme vyrastali na dedine, akože z toho dnešného pohľadu si myslím, že v takých jednoduchých podmienkach a nejaký profesionálny alebo taký inštitucionalizovaný šport nás obchádzal. Mali sme detstvo aktívne, hrávali sme futbal, stavali bunkre a jazdili na BMX-kach, ale nič také, dokonca ani akoby oficiálne, že by sme hrali futbal, nič také neprišlo, až kým sme nezačali chodiť na gymnázium, čiže vlastne až na strednú školu. Ale ale ten vzťah k športu, si pamätám, že ešte v prvej triede sme mali hrať futbal a to si pamätám, že som ešte plakal a v druhej som už potom plakal, keď, nehral. keď, keď som nehral. Tam sa, to, tam sa to nejako zlomilo a pamätám si, že odtedy, odtedy som mal k tomu športu vždy blízko a, a dokonca aj po takej stránke, že som si sledoval nejaké tabuľky a štatistiky a pamätám si, že odtedy, odtedy ma ten šport baví, aj keď ako som povedal dlhú dobu to bolo len akoby z úzadia. Jasné, ale toto, toto bolo zaujímavé, že na dedine, dedinský futbal možno nejaké bicyklovanie s kamarátmi a so súrodencami a potom si povedal, že nejaké oficiálne športovanie začalo na strednej škole. Toto nás zaujímalo. Čo bol ten prvý oficiálny začiatok, alebo kde sa to tak začalo tradovať, alebo keby sme začali hľadať v tabulkách, že tu som už bol členom nejakého klubu, alebo tu som už trénoval, tu som už išiel za výsledkami. No ono to, ono to, má v podstate veľmi, veľmi presný dátum. A ako som spomínal, na tej základnej škole, či už na prvom alebo druhom stupni, nikdy nešlo o nejaké oficiálne športovanie a ja som už aj akoby tak nejak potom túžil, ale, ale rodičia ma stále brzdili a tak nejak mi pripomínali, že skôr mám myslieť na školu a že v podstate uh, môžem tú energiu investovať, povedzme, do prác okolo domu, a ktorých na dedine je vždy dosť. No ale potom prišla stredná škola a vlastne kvázi prvá hodina telesnej výchovy, kde sme mali bežať 12 minútovku a, a tam som zabehol nejaký výkon. Ja vlastne, v podstate mne vtedy tie bežecké čísla absolútne nič mm -hmm. nehovorili ale zabol som tuším 3200 metrov a v podstate všetkých ostatných chalanov som predbehol okolo. Jediný, koho som nepredbehol, bol Mišo, ale, ale mal na mále. A každopádne učiteľ telocviku vtedy povedal, že, že to je výborný výkon a že e, akému športu sa venujem a že v podstate ide o, O, že tam videl nejaký bežecký potenciál a keď som povedal, že žiadny šport som dovtedy nerobil, tak mi povedal, nech sa určite skúsim prihovoriť trénerovi rybarskému, ktorý mal a má doteraz na starosti atletiku v žiari nad hronom. A ja som s malou dušičkou vyšiel za rodičmi, že je takáto možnosť a rodičia, ktorí vždy tak nejak nesúhlasili, tak vtedy prvýkrát povedali, že, že OK, takže v podstate už som takmer dospelý, mal som tuším 17 a v podstate je to akoby pre mňa taký nový milník, stredná škola, pre mňa to bolo prvýkrát akoby vo veľkom meste, rozumieš, žiar nad dronom. <rý> <rý> takže v tak podstate... Keď to po zoberieme z Loučice Trubín, no, tak presne. žiar nad dronom je veľkomest. A v podstate na základnú som chodil do Loučice Trubína, to je malá dedina, potom do Janového čo je ešte menšia, <rý> čiže to pre mňa bola akože veľká vec byť v žiari nad hronom, kde majú aj vlastnú autobusovú stanicu, <laughs> tak, tak pre mňa to, tak keď rodičia súhlasili, tak pre mňa to bol, bol akoby veľký impuls sa začať, začať tomu športu venovať a, a v podstate som dal do toho všetko a nie, no niekedy väčšinou aj viac, ako, ako bolo treba, k tomu sa možno dostaneme, že v podstate som do toho išiel tak intenzívne a, a tam sa vlastne začali tie moje atletické začiatky, prišli prvé preteky a... A odtedy vlastne by ten beh zostal. No a keď už sme sa bavili o tom bráchovi, o Mišovi, tak uh, by ma zaujímalo, že keď ty si ho nepredbehol na tej 12 minútovke, že, že prečo aj on neskúsil niečo ako ty, ale viem, že vlastne ešte pred pár, štyrmi, piatimi rokmi aj on hrával futbal aktívne a že prečo nešiel s tebou na tú atletiku to vyskúšať? No, ono to bolo tak, že ako náhle... Uh, povedali rodičia, že ok, tak si športujte, e, tak, e, tak Mišo povedal, že on chce ísť hrať futbal a v podstate začal hrávať futbal a myslím si, že mu to aj šlo dobre, išlo mu to lepšie ako mne, lebo ja som tiež akože experimentoval občas s futbalom a tak nejak ho ten futbal držal, ale potom prišla aj preňho zmena až neskôr, keď v podstate až po strednej škole, respektíve po vysokej škole, keď začal pracovať, tak v podstate sa to ukázalo ako taká najrozumnejšia alternatíva. čo sa týka takého športového vyžitia v kombinácii s prácou. Ten beh je v tom taký vďačný, že, že sa netreba viažať na nejakú povedzme komunitu alebo na, na nejaké prostredie a okolie, dá sa proste obuť tenisky a vybehnúť, tak vlastne on aj tým, že myslím si, že určite zohral aj tú úlohu, že videl videl vo mne, akoby už nejaký príklad, alebo poznal nejaké takéto to bežecké prostredie, tak začal aj on behať. Ale prišlo to neskôr, to je pravda, dokonca tam bol, tuším, 10-ročný odstup. Mm -hmm. Ja keď, ja keď toto teraz riešime tak som nedávno videl na YouTube také video, ktoré si nahrával Miša pri futbalovom zápase dal tam nejaký pekný gol že, že vlastne aj toto hovorí o tom vašom vzťahu čo sa týka ako bratov, ale celkovo aj súrodencov že aj keď napriek tomu, že už ste nehrávali spolu ten futbal, ale ty si chodil ho podporovať na tie zápasy a že takto, že si ho aj buď nakameroval alebo tak že vtedy si, keď si tam bol a videl si, že ako hrá, tak ťa to isto ťahalo, čak? No, samozrejme, jednak ťahalo a jednak som bol nervózny aj za ňo. to si myslím, že <laughs> o, akože ten súrodenecký vzťah o, sa nedá nejako vykoreniť na šťastie a ja si myslím, že keď aj teraz Mišo ide na dôležité preteky, tak ja si myslím, že som nervóznejší <laughs> kvôli nemu a kvôli tomu, že viem, koľko tomu obetoval, a ako on na štarte, alebo ako ja, keď som na štarte, pretože vtedy idem len sám za seba a, a, jednoducho dokážem to ovplyvniť, kdežto v tom opačnom prípade sa cítim tak trochu ako tréner, aj keď samozrejme do tej jeho tréningovej v výchovy ja nejak neprehováram, ale, ale vždy mu samozrejme doprajem, aby ten výsledok bol čo najlepší a a viem, že si to za tú, za tú svoju snahu zaslúži. Jedinou výnimkou je, keď som ja na štarte. <rý> <rý> ale nie, samozrejme, aj vtedy mu doprajem, ale je to, vtedy je to také špecifické. Keď sme ešte pri tom, tak viem, že tu veľa myša spomíname, ale ten jeden, jeden príbeh musím povedať, ja to bolo v Betliari na Krose Miliarov, kde som aj ja s vami bežal. Bolo to taký, ako by som bol bratovražedný súboj, lebo výsledok bol taký, že Peťo vyhral a Mišo bol druhý. Mišo úplne odpadol do cieľa. Ja som ešte zabehol za nimi, ja som bol až štvrtý. Ale pekné bolo na tomto, že Mišo odpadol do cieľa a Peťo hneď prišiel za ním a Peťo sa viac tešil z toho, nie že by vyhral, ale z toho, že Mišo bol druhý a že, že jednoducho sú prvý, druhý, tak on Mišo za Mišom super výkon. Normého, normého zo zeme kriesil, že, že akože bol ešte vďačnejší za to, že než vyhral. No to, to si ja pamätám, ale to bola uh, prvá, v podstate prvé naše, asi tuším aj posledné naše double z mm -hmm. majstrovstiev Slovenska mm -hmm. a keď a bolo to aj tým špecifické, že naozaj to boli momenty, keď Mišo športoval možno dva roky. Čiže mne to prišlo neuveriteľné, keď som si predstavil, že v podstate pred dvoma rokmi on akoby len tak nejak sa motal okolo mňa a nejak to prostredie sledoval a zrazu bol v podstate jeho plnohodnotnou súčasťou a to bolo vtedy tuším 5 sekúnd za mňou, no. pričom ja som nemal nejakú veľkú rezervu, tá trať v Betliari bola taká špecifická, poctivý cross, takže, takže, to bol veľmi, veľmi pekný taký spoločný zážitok, že sa nám v podstate na majstrovcách Slovenska podarilo byť prvý a druhý. Úplne super. Ale prešli sme na ďalšie slovo. Vidím, že sme tak plynule absolvovali brata. Hovorili sme o Mišovi, ale samozrejme mysleli sme tým, že ty si brat aj pre tvoje sestry. A pomaly sme si povedali niečo aj o tvojich začiatkoch, bežeckých začiatkoch, ale Maťo pripravil alebo mám tu pred sebou všetky tvoje výsledky a tie sú unikátne. Naozaj, ja keď vidím tie časy, tak len preglogam a ticho závidím. Ja už... Nemám ani šancu vzhľadom na svoj vek a celú svoju genézu takéto niečo dosiahnuť a pozerá sa na to úplne perfektne. Pýtal som sa to aj Maťa a hneď, hneď ma to aj napadne, že ktorý z týchto výkonov si najviac ceníš. Ty nevieš, ktoré tu mám pred sebou, to je jasné, ale ja ti ja ich ti len tak poviem, hej, že uh, síce nie je tu rok, a je tu rok, Bratislava 2011, to bola 800 za 205, uh, Ostrava. O 2020, 800 za 1,53. Viedeň, 2019, 1000 za 2,29. Viedeň, 2019... No myslím, 100, že je toho veľa. No veď práve to, keby som tu všetko začal hovoriť. <laughs> ale tak je toho veľa, vlastne ale... toto, čo Peťo čítal, tak sú všetky tvoje osobné rekordy na tie, uh -huh. na tie vzdialenosti. A môžeš povedať, že ktorý si najviac ceníš, ale ja asi tuším, ktorý to je. A uvidíme. No, a a a asi, asi, asi to bude... Tá, bude 1500 z vonku. Ja verím, že ten zoznam osobných rekordov ja to nie, nie je finálny. Napríklad toto je tá 800, to je akoby tých 205 z Haly 2011, ja odtedy som 800 nebežal, tak ja verím, že to by, to by malo byť výrazne lepšie, aj keď 800, akože tréner si z toho robí žarty, že, že to nie sú výkony, ale svojím spôsobom má pravdu, pretože pretože vzhľadom aj na tú 1500 by tá 800 mala byť rýchlejšia a ja stále si myslím, že, že, by som ju mohol stlačiť už len z takého akoby prírodzeného tréningu na 1500, ktorá ma stále zaujíma najviac a na tú Matevú otázku, na ktorý výkon som najviac hrdý, tak asi to bude osobný rekord, teda určite to bude osobný rekord z vonku, z behu na 1500 metrov a to je 3,47, ale ja samozrejme akoby sa venujem tomu behu prioritne preto, pokiaľ akože ide o tie čísla, aby som práve tento čas zlepšil, tak verím, že sa mi to podarí už v najbližšej sezóne. Dobre, takže toto je cieľ, hej? Tak. Čiže ja sa na ja to tak pozriem teraz nie odborným okom. Vidíš, ja, ja ťa obdivujem za tieto výkony, tvoj tréner ti povie, že to nie je Boh ale tak to je ten uhol pohľadu. A taký tréner musí byť, aby ho posúval toho zverenca, ale chcel som k tomu povedať, že presne tento výkon som si aj ja tak v hlave zakrúškoval, že to je ten určite najväčší výkon, lebo fakt ten čas... Je, keď som sa díval aj v nejakých historických tabulkách na Slovensku, tak není to síce v top 10, ale je to už blízko tých top 10 a, a vieme, že teraz sa behajú také časy, že povedzme, že nad, nad tých 50 hej, sa chodí bežne a pod tých 50 je to na Slovensku teraz také, že zabehneš to len ty, dajme tomu. Ale keď sme už pri tej 1500, tak vlastne takí, čo, čo viac vidia do toho, tak vedia, že vlastne na tej 1500 tie 2-3 roky uh, môžeme povedať, že si slovenskou jednotkou. Že vlastne aj keď sa poreme na majstrovstva Slovenska, tak tá 1500 je v tvojom podaní ako keby najlepšia. Tak uh, vlastne už to povedal, že sa venuješ primárne tej 1500, že to je tá tvoja trať. A a v čom si myslíš, že myslíš si, že tie začiatky, ktoré si mal v tom behu, prispeli k tomu, aby teraz si mal ako keby navrh nad tými súpermi na tej 1500-ke? No, myslím si, že to je, no, je, to, je to, uh, určite takto tá, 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 tá odpovede, je, že jednoznačne svojím spôsobom áno. Otázne je, že do akej miery Zkrátka, ten tréning je dlhodobý proces a myslím si, že, že tie začiatky, ktoré v mojom prípade boli boli podľa mňa prehnane intenzívne, tak určite mi pomohli akoby, posunúť ten akoby, laktatový práh a v podstate ten práh bolesti e, na mieste, ale potom otázka, či to bolo správne trénovať tak tvrdo. A ešte k tým výkonom, e, ako bolo povedané, je to, je to uhol pohľadu, lebo keď sa človek na to pozerá zo, cez to slovenské meritko, tak tak to znie dobre a aj tie výťazstva na majstrovstvách Slovenska bez poznania kontextu, Vyznievajú super, ale, ale človek zkrátka, ak sa chce posúvať, tak, tak sa musí pozerať dopredu a dopredu znamená v našom prípade napríklad do Česka, do Nemecka, v rámci Európy a atletika je v tomto veľmi spravodlivá, že tých 1500 metrov je, je rovnako dlhých hmm. aj, aj v zahraničí a veľmi ľahko si vie človek pozrieť, na akej priečke sa nachádza a to a nejaký priestor na prehnaný optimizmus za to, že na Slovensku som bol posledné 2-3 roky najlepší, tak, tak to veľmi rýchlo odpada, pretože vidím, že ja neviem, v Česku by som mal čo robiť, aby som povedzme, bol v prvej peťke, v Nemecku možno v prvej dvaciatke. Takže, takže v tomto, je to, v tomto je, je to fajn, že si to človek vie porovnať a v podstate môže zostať nohami na zemi. A ešte sa oblúkom vrátim k tým začiatkom. Ja si myslím, že tým ako aj vyplývajúc z toho kontextu, ktorý som spomínal, že som v podstate išiel do toho zanietene, tak tie tréningy boli podľa mňa prehnane ťažké a potom prišiel veľmi rýchlo progres, ale veľmi rýchlo alebo veľmi dlho som potom bol chorý, pretože tie tréningy boli prehnané a v podstate, čo je také zaujímavé, že Trvalo to možno 10 rokov, kým som začal trénovať pod Štefánom Merešom a ten, mal, ten má úplne inú takú odbornejšiu filozofiu tréningu a on mi v podstate ako prvý vysvetlil, prečo je ten oddych taký dôležitý, prečo nemôžem v podstate teraz v marci, apríli bežať, bežať naplno tréningy ak chcem byť povedzme v júni, v júli v najlepšej forme, lebo proste skrátka vyhaňam tú formu a ja som v podstate v tých začiatkoch alebo v prvých rokoch nerozlišoval medzi nejakou intenzitou a to, na to som potom doplácal, že raz to strevilo a proste výrazne som sa zlepšil, ale potom som ten výkon nedokázal potvrdiť. Potom som bol z toho unavený, že skrátka tá nováčikovská daň bola podľa mňa taká príliš, príliš krutá a a platil som ju veľmi dlho. Tak, ja, mm. tak teraz si hovorím, že keby v podstate mám tie vedomosti, ktoré, ktoré mám dnes, tak, tak si myslím, že, že by to mohlo aj teraz vyzerať inak, ale samozrejme človek sa učí a nechcem zatracovať ani tú minulosť, bola to rozhodne skúsenosť. Veď práve to, to ma zaujalo, že či to rozhodnutie trénovať tvrdo, intenzívne až nekriticky vychádzala z tvojej tvrdohlavosti, alebo to bolo nastavenie z okolia? Myslím si, že bolo to v podstate mojou cieľavedomosťou, nevedomosťou a v podstate ťažko to vyčítať vtedajšiemu trénerovi. Samozrejme, on robí tú, tú prácu popri, popri, podstate svojej práci, je to v vlastne, podstate jeho záľuba. A on mi aj povedal, že ja neviem, daj si, 10 km voľný klus, ale samozrejme tá moja filozofia uh -huh. bola taká, že... Uh, ako, Neve, sa nevieži nevieži spomaly, no, ako sa môžem zlepšovať, keď proste pôjdem voľne a preto som to rúbal pondelok, útorok, uh -huh. streda až sobota a potom prišla choroba. Dokonca teraz, keď sa spätne uh, dostanem, alebo dostal som sa k nejakým uh, odberom krvi, tak mi tam našli alebo manželka, doktorka, tak ona mi tam dala vyšetriť aj nejaké špecifické parametre a z nich tam vidieť, že v minulosti som prekonal tuši mononukleózu mm -hmm. a ona predpokladala, že to bolo práve v tom období, keď som to s tými tréningami hrotil, čiže to je možno akože aj pre ostatných, možno mladších bežcov také upozornenie, že, že nie je vždy všetko o intenzite a, a treba akoby. Myslieť aj na ten oddych, myslieť na regeneráciu a trénovať systematicky, radšej si stanoviť v priebehu, v priebehu roka 2-3 hlavné ciele a nebyť smutný z toho, že nie som kontinuálne dobrý, ale radšej byť 2-3 krát do roka najlepší. Hej, to telo si jednoducho pýta a keď si pýta oddych, tak buď mu ho nedáš, alebo si ho vypýta sám, tak, si tak si by vypíta. som povedal. A keď sme pri tom, tak by ma zaujímalo, že ako to máš ty s tou regeneráciou a, s, a s takýmto oddychom, že je, vraví sa, že by malo byť tak, že keď trénujem hodinu, tak ten, tá regenerácia by mala byť približne rovnaká, že, že, ako to máš nastavené, či, či, to nejak dodržiavaš, alebo či to tak pocitovo, že keď potrebuješ viac, tak si dáš viac regenerácie. Tréner Tren, nás učí, aby sme počúvali svoje telo, ale samozrejme ja som skôr ten typ, že keď, keď proste tréner zadá nejaký plán, tak veľmi ťažko sa mi od toho ustupuje, aj keď viem, že by bolo možno rozumnejšie vzhľadom na nejakú povedzme únavu po práci alebo po predchádzajúcom tréningu, že by bolo rozumnejšie ten tréning vynechať, ale väčšinou sa ho snažím dodržať, ale myslím si, že uh, sa môžem spolahnúť na trénera v tom, že ten tréning je zostavený tak, že sa v podstate striedajú uh, náročné tréningy s tými oddychovými, a viem, že keď ten plán dodržím a nejako nevymýšľam, tak, tak by som to mal zvládnuť. A okrem toho nejaké také bonusy, okrem samozrejme spánku, ktorý je najlepšou regeneráciou, tak, tak možno nejaká sauna sem tam masáža a najnovšie um, mám tie regeneračné nohavice uh -huh. nafúkovacie a tiež myslím, že to je užitočná pomocka. Uh -huh čo akože v minulosti, keď hovorím o tom, že keď by som mal tie vedomosti, tak ono to samozrejme jedno s druhým súvisí, že napríklad keď som bol študent, tak samozrejme by som si to nemohol dovoliť a teraz človek jednak má vedomosti, jednak je trocha v inej pozícii, je starší, čiže, čiže aj v tomto smere sa to posúva. Mňa hneď v tej súvislosti regenerácia, ale predsa len jednoduchá otázka od nieprofesionálneho športovca je, ako trénuje Peťo Kovač. <laughs> teraz, teraz, nemyslím pred desiatimi rokmi, ale teraz. Ono to veľmi, závisí od, veľmi to závisí od uh, obdobia. Akože ke keď sa človek pýta ako by v kontexte celej sezóny, tak veľmi závisí od toho, že ako ďaleko sú preteky, ale keby som mal povedať nejaký taký štandardný tréningový týždeň, tak uh, väčšinou sú to Povedzme 4-5 krát do týždňa sú to dva tréningy, z čoho jeden je... Ako dva tréningy v priebehu dňa, z toho jeden je ľahký a druhý je hla, taký hlavný tréning. No a tie zvyšné 3 dní je jeden tréning a niekedy býva aj voľný deň, zvyčajne v nedelu. Na regeneráciu. Áno. Tak. Jasne. Raz za mesiac. Nie, <laughs> áno, nie, nie je toho veľa, ale v podstate... Keď, keď je na programe 40 minútový klus, tak ja si myslím, že to je ekvivalent voľného dňa. Pokiaľ to človek nejako nehrotí, tak to to je akoby na preferenciách, aj tréner nám to tak nastavuje, že v podstate je to na preferenciách toho, toho športovca, či, či sa pôjde preklusnúť alebo, alebo bude úplne oddychovať, je to v podstate takmer jednak jednej. Aby poslucháči vedeli, tak pre Peťa voľný kluz je tempo 4-15. Takže, no, takže v takom nejakom behajú niektorí preteky a je to na krv, ale tak Peťa to má regeneračné a, povedzme tempo. Si, povedzme si, že niektorí ani toľko nezabehnú, napríklad ja, ale. A, ale to sa chcem ohradiť, že... Často mi iní bežci vyčítajú, že, že to proste pri tých klusoch preháňam, ale to chcem naozaj zdôrazniť, že, že keď mám voľný klus, tak, tak sa nepozerám na hodinky, mám vypnuté všetky medzičasy a idem, idem na podstate pocit. A, a keď človek má v podstate dobrú fázu a, a dobrú formu, tak niekedy to môže byť aj, aj ten po 4 minúty a v podstate vrátim sa domov a mám tepy okolo 120. Ale, a, a potom sú v podstate ťažšie dni, keď, keď je to 4-40 a, a, a v podstate cítim, že, že to nie je úplne optimálne. Ale naozaj, keď je voľný klus, tak, tak sa snažím, aby to bolo naozaj voľné a na, na hodinky nepozerám. V podstate, keď nejak tak pocitovo odhadnem, že už to asi bude tých predpísaných 40 minút, tak si skontrolujem. Keď je to 35, tak ešte 5 minút pobehnem. Jediné, čo mám takú slabosť že väčšinou tie kilometre zvyknem zaokrúhliť, že keď, keď dobehnem a je tam povedzme 9,6, tak ešte tých 400 metrov dobehnem, na čo, čo tréner tiež akože mal proti tomu, akože krútil hlavou, že v podstate tých 400 metrov navyše nejak, nejakým spôsobom ten výsledný výkon niekde o 2 mesiace na 1500 keď neposunie, ale povedal, že už keď, už keď akože mám túto úchylku, tak, tak nech si to, nech si to zaokrúhujem, čo je, akože to je je fakt taká, myslím si, jediná vec, ktorá, ktorá je navyše a nemusela by byť, že to je taký výmysel, ale, ale čo sa týka toho úsilia, tak, tak tam sa snažím, aby to bolo naozaj voľné. Myslím si, že túto chvíľku nemáš len ty. Nevrájim ja, o sebe, ale myša. veľa bežcov je takých, čo to potrebujú zaokrúhliť a najlepšie sú takí, čo majú 17 a zaokrúhli na 20. Ja, toto Mišo tak... by vedel rozprávať. Pozdravujem. Dobre, a čo sú tvoje mety pre túto sezónu, keď si povedal, že záleží od toho, tréning je nastavený podľa toho, že čo, čo ťa čaká alebo aká je fáza roka. Čo je, aká je fáza, ak, aký je tréning, alebo čomu je podriadený tréning tento rok? Ako som už z časti naznačil, tak pre mňa stále bude priorita tá 1500, a to súvisí aj s tými mojimi fyzickými predispozíciami. Skrátka, keď si človek pozrie moje osobné rekordy, tak čím sa tá vzdialenosť predlžuje, tak tým to je slabšie. A ja si myslím, že napríklad môj osobný rekord na polmaratóne alebo na desine, to... To nemá veľa spoločné s výkonnostným behom, aspoň tak nás nazýva tréner, že je vý, výkonnostná skupina. Ale na tej 1500. je to akoby relatívne reprezentatívne, obzvlášť ako, ke, ako keď sa bavíme v tých slovenských intenciách, tak ja si myslím, že ešte stále uh, mám možnosti sa na tej 1500. posúvať a to bude hlavným cieľom aj, aj do tejto sezóny. Minulý rok som hosťoval v prvej českej lige a neskromne poviem, že si myslím, že som už výkonnosťou tú prvú ligu prerastol, pretože v podstate všetky preteky sa mi tam podarilo vyhrať a preto som si povedal tento rok, že že skúsim ísť do Českej extralígy a tam to bude o mnoho náročnejšie a to pre mňa budú také preteky pravdy na dráhe, a v podstate to bude asi pre mňa pre, mňa pre túto sezónu taká priorita snažiť sa stlačiť ten čas na 1500 alebo sa aspoň približiť k tomu osobnému rekordu respektíve konštantne behať pod, pod tých 3,50 v Českej extralíge a samozrejme aj v rámci majstrosie Slovenska zabojovať o dobrý výsledok a v podstate s tou 1500 by som chcel určite pri nej zostať aj, aj do tej ešte nasledujúcej sezóny 23, pretože tam budú také pomerne veľké reprezentačné preteky, tak to som si vytýčil taký akoby dlhodobý cieľ, ak budem zdravý, ak v podstate to bude všetko v rodine tak ako doteraz, že samozrejme neprídu nejaké dôležitejšie priority, mm -hmm. to akože čas ukáže, ale pokiaľ to bude takto, ako to je, tak tak by som chcel akoby sa venovať tej 1500-ke na najbližšie mesiace a potom snáď aj sa dostať k dlhším tratiam, ale to zatiaľ je len v horizonte uvažovania. Tam Jasne. No, uvidíme, ako nám to Nám sa dobre s tebou rozpráva, lebo ty rozprávaš, my počúvame, ale kľudne sa aj napí, ak, ak potrebuješ. <rý> a nebudeme ťa trápiť teda len so športom, aj keď samozrejme, že ten nás možno zaujíma najviac, ale znovu sa vrátime k tým, k tým slovám, ktoré si povedal na začiatku. Aha. Musím povedať, že mňa tu zaujali dve slova a ja ich aj ja možno spojím dokopy. Ale ak ich nesprávne spájam, tak, tak kľudne to potom aj rozdiel. Novinár, fotograf, súvisí to nejako spoločne alebo fotograf si, pretože si novinár alebo opačne? No, akože tie dva svety sa prepájajú, ale asi v menšej miere, ako, ako by možno bolo, bolo akoby badateľné z toho, čo si naznačil, pretože, pretože v podstate uh, fot, fotiť som začal nejak nezávisle od ambícií byť novinárom a novinárom som sa stal, nechcem povedať náhodou, ale skrátka takto život priniesol, že po strednej škole som rozmýšľal, kam ísť a to mi prišlo také, akoby... Uh, na jednej strane dostatočne ambiciozne a na druhej strane stále zvládnutelné v mojich mm -hmm. silách a stále, akože už tedy som mal tú záľubu vo fotení, tak možno, že kde si ale možno tak na nejakých 10% som mal, že, že veď snáď, možno budem tú novináčinu vedieť, prepojiť aj s tou fotkou a v podstate to je aj pravda, ale, ale ak hovorím o novináčine, tak je to v tejto chvíli hlavne písanie a fotenie občas akože pomôžem v redakcii aj s fotením, ale, ale je to málo kedy, nie som akoby fotografom, na to sú tam v podstate iní, ale keď hovorím o fotení, tak väčšinou to bolo akoby fotenie mimo mimo tej novinárskej práce, mhm. či už nejaké eventy alebo alebo uh, príroda, to je taká moja záľuba a ale bolo to vyloženie akoby v rámci mojej práce, v rámci živnosti. Uh -huh. Uh -huh. Ja by som k tomu, že včera, keď som si robil takú prípravu, tak vlastne, aby sme to tak doplnili, tak vlastne no, no, si novinár alebo redaktor v denníku N a v tej športovej sekcii tomu sa venuješ. A keď som sa tak pozeral, tak kým som sa dostal nakoniec, lebo som chcel vedieť, aký je tvoj prvý článok, čo si vydal v roku 2015, tak som si musel preklikať 23 strán článkov, čiže to je okolo 700 článkov, čo si tam už urobil, takže je to naozaj novinár, či na, na normálnej úrovni. A vieš, aký bol ten prvý článok, čo si písal? Asi by si to mal vedieť. My to vieme, vieš? takže počkaj, my to teraz zakrieme. No, uh, Takto ja... Uh... Už to, už to máte naznačil, že rok 2015. D áno, 2015. Uh, pravdu povediac, nebolo to niečo so Saganom? Nie. Nie? Bol, bol to hokej. Bol to hokejový turnaj v Česku. A prvý článok bolo, že aké sú ambície Slovenska na hokejov turnaj v Česku. No teda, tak to tak to, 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 to. A možno boli aj predtým nejaké, ale ich vymazali, neviem. Ja, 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 možno bol aj Osaganom nejaký, možno. ale tr ten Zosaganom bol tretí v poradí. O, to bolo o Tinkov, o, o nejakom riaditeľovi mm, niečo. Á, môže byť. Niečo také. No, Dobre, čiže, pardon, uh, prepáč, máte, že ti skačem do reči, ale teraz ma to zaujalo. Čiže uh, profesionálne sa venuješ nominárčine, pracuješ pre, tak ako odznelo, pre N a zároveň beháš. Ako sa to dá sklúbiť? Uh, a myslím si, že ako každá práca, uh, práca v kombinácii so športom, tak ako, ako povedzme funguje, ja neviem... Uh, Marek Hladík, tak ako funguje, ja neviem, Matúš Hujsa a ďalší akoby výborní slovenskí bežci, alebo Šimon Vahlan takisto proste. Skrátka tá slovenská bežecká, poviem, špička, v podstate všetci, všetci to robia popri práci a, a myslím si, že tak ako oni, snažím sa v podstate absolvovať tú prvú fázu pred robotou, stať, povedzme, skôr a a otrenovať si ten prvý tréning, ktorý, ako som spomínal, zvyčajne býva ľahší. Napríklad dneska to bolo 40 minút plus, to je taký trénerov štandard, v podstate nejak sa rozhýbať. A potom človek si odrobi tú svoju robotu do, do tej štvrtej a potom je priestor na tréning. Ak samozrejme ten, ten športový kolobeh to nenastaví inak a nie napríklad Olympiáda Beč... v, v Pekingu, kde proste je ten čas posunutý a vtedy porosta, v podstate tie rané behy museli, museli odpadnúť že uh, mám ústretových kolegov za čo im ďakujem a a dá sa v podstate s nimi dohodnúť a Vždy mi vidú ústrety, tak to je tiež akože veľká pomoc, uh -huh. že ten tréning, keď nie je dva, tak ten jeden určite v priebehu dňa stihnem. Ako, ja som práve na to myslel, lebo vieš, keď má niekto stabilný pracovný čas, tak sa to dá sklobiť. Samozrejme, vie si naplánovať, vtedy bude mať tréning, vtedy idem do práce, len ty si dosť limitovaný tým, čo sa kde práve deje vo svete a tie časové posuny sú rôzne. Takže, takže toto, toto ma zaujalo, preto, preto som sa na to pýtal, ale v podstate dal si vysvetlenie, že máš aj kolegov dobrých a vieš to, vieš to jednoducho zladiť, takže to je, to je fajn. V rámci toho akože denníka N robíš aj jeden podcast. Není to konkurencia tomuto podcastu <laughs> ovec, ale ten podcast sa volá teda Výklus a je to podcast, ktorý keď som si prvýkrát pustil, tak som si povedal, že je to také niečo iné ako tie všetky podcasty. Jednak je to iné, že s nikým sa tam nerozprávaš, prinášaš len takú čisto ako keby tú športovú novinárčinu, ale jednak ten podcast je zaujímavý v tom, že prinášaš tam také témy, ktoré sú neobvykle, nie také, čo si vieme teraz prečítať niekde v časopisy bežeckých, alebo že sú to také témy, skôr také možno nie že okrajové, ale také niečo zaujímavejšie, že napríklad prinesieš nejakú informáciu, ktorá sa stala zo sveta, ja neviem, že Kipčok je zabehol pod dve hodiny a ty to dokážeš tak rozpitvať, že jednoducho ten podcast má síce 10 minút, ale je tak zaujímavý a naplnený takými informáciami, že, že jednoducho ma to naozaj ohúrilo, že keby si povedal k tomu, že ako ťa to napadlo robiť, alebo čo bola nejaká taká, taká, taký štart do toho podcastu. Tak v prvom rade vďaka za, za tie tvoje komplimenty a v podstate nebol to môj nápad robiť to aj ako podcast, keď som v podstate nastúpil do... Lebo ja som venku pomáhal ako editor a potom v podstate až od 2020 som nastúpil ako, ako redaktor na, na podstate fixne. A, a rozmýšľali sme, že... Aké, aké, články by v podstate boli zaujímavé, alebo ktorá téma by bola pre mňa zaujímavá, tak samozrejme prišiel, prišiel na rad BH v podstate mi to tak nejak navrhli, že či by som si zobral na starost nejakú bežeckú rubriku, článok, ktorý by som napísal na pravidelnej báze, vychádza to každý útorok, napríklad zrovna dnes je zhodov okolností útorok a dneska som písal o tom, že čo sa deje v ľudskom tele, keď bežíme maratón a akože aj pre mňa je to veľmi zaujímavé, keď mm -hmm keď to človek akoby píše, lebo sa do, veľa dozvie. No a v podstate my máme relatívne, si myslím, podrobnú metriku toho, ako to čitateľov zaujíma a tá spätná väzba bola veľmi potešiteľná, tak v podstate prišli tí moji vedúci s nápadom, že by sa to spravilo ako podcast, že vlastne prioritne ten výklus je urobený akoby do textovej podoby a v podstate kolega to len prečíta a... A akoby takto si môžem spraviť promo, nech, nech si to ľudia pustia. Áno, určite odpo, odporúčam, už ako som spomínal, je, je to naozaj inšpiratívne a veľa nových informácií sa tam dozvedia ľudia. Dobre, takže vieme, vieme, prečo novinár, vieme, prečo fotograf. Ja by som ešte k tomu fotografovi, že okrem tých fotiek, ktoré ktoré možno pre denní gen občas urobíš, ale ako si vravel, tak není to až také prioritné, tak vlastne každý rok na svojom Facebooku zverejňuje Peťo 100 fotiek, ktoré odfotil za ten daný rok. A hoci koho, sa spýtate, tak keď si pozrie tých 100 fotiek, tak to je, to je jednoducho taká zmeska tých fotografií a tak kvalitné tie fotografie, že to normálne za mňou kamaráti, čo akože Peťa osobne nepoznajú, ale vedia cez o mňa, že kto to je a tak, tak chodia a vravia, že keď už ten Peťo pridá tie fotky, že sa tešia normálne na ten moment, ja im pošlem ten link a normálne tých 100 fotiek dokážeš pozerať aj celý deň, to sú akože krásne fotky, ostré, no tak ostrosť, to jasné, to už vedia všetci, ale ten, ten záber vždy zachytí niečo, niečo také špe, špeciálne alebo také, nielen zo života, ale aj práve z tých behov, že keď idú behať aj s bráchom, tak sú tam tie fotky, ktoré fakt sú ako na titulku hociakého časopisu. Tak by ma zaujímalo, že keď bežíš, že ako dokážeš popri tom, že máme tu nejaké intervaly a niečo, ako dokážeš ešte zachytávať takéto fotky. Tak opäť ďakujem a, a musím povedať, že väčšina tých fotiek, ktoré akoby na... To na ten koniec roka vyberiem, tak oni sú odfotené zrkadlovkou a, a nevznikajú počas tréningu väčšinou je to, alebo teda takto nevznikajú počas intervalového to, tréningu. <tototipravene> to, <totipravene> to, to, už to by bolo komplikované. To, by som si nedovolil akoby voči, aj voči trénerovi, aj voči zodpovednosti toho tréningu. A myslím si, že väčšinou vždy som tak nastavený, že keď idem ten intervalový tréning, tak, tak mobil nechávam doma, alebo zrkadlovku samozrejme. Ale ale väčšinou sú to fotky z výletov a, a v podstate z, z pobytov v prírode, ktorú máme, si myslím, akoby aj s kamarátmi aj s bratom veľmi radi a tá príroda, či už naša, alebo zahraničná, je veľmi pekná, čiže zasa odfotiť peknú fotku v prírode, v podstate, keď má človek ešte k dispozícii ten, ten akoby bežecký komponent, ktorým je väčšinou vradmišo, tak, tak, tak nie je také, také zložité vytvoriť. A čo sa týka toho albumu na konci roka, tak pre mňa to vzniklo asi, asi z takej výčitky, že nie som úplne taký Instagramový typ, keď si hovorím, že e, da, že v podstate mám e, akoby toľko fotiek vždy vznikne na tých výletoch a, a nikdy nemám nejak tak akoby energiu, možno že aj odvahu, preto som tam povedal, asi aj tuším, že Am som niekedy dostaneme. No, k tomu tak možno sa sa nemám úplne odvahu dá, dávať tie fotky na, na Instagram, ale, ale povedal som si, že tak aby aspoň nejaká taká satisfakcia akoby v rámci môjho osobného naplnenia, že, že to akoby nezostalo len niekde v šuflíku alebo v priečinku tak, takže vytvorím aj takýto nejaký, nejakú zbierku vždy na konci roka a keď akoby ľudia to majú tendenciu chváliť, tak sa vždy poteším, poďakujem ale vždy argumentujem aj tým, že v podstate počas takého plodného roka, keď je ten rok taký, aký, aký mám rád, že sa toho veľa stihne, tak tých fotiek je 10 tisíc, lebo to fotenie mám naozaj veľmi rád, alebo môžem povedať aj 10 tisíc aj s tými akoby, pracovnými a vybrať z toho zase nie je také zložité, takže aby, aby to zase úplne neskreslovalo, ale zasa, aby som sa ani ja nejak prehnane ne, neznižoval, tak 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 akože vďaka za to, že cením, Hej, cením ale si, že to takto hodnotíš. Keď sme pri tom, že okrem tých 100 fotiek dokážeš dávať vlastne na stravu, čo je taký, taká bežecká aplikácia, tak tam, keď je hociaký beh, či je voľný, alebo, alebo nejaký interval, tak pridáš, povedzme, jednu fotku k tomu behu a tá jedna fotka je krajšia ako všetky, čo ja tam mám na strave. <laughs> takže... <laughs> takže a takže tak toto, toto je dôležité, čo hovoríš, lebo niekedy sa to s tými fotkami preháňa a tá kvalita, ale tu, tu, bys, tu musím fakt povedať, e, nedá mi to nepovedať, že skromnosť a pokora to je asi to, čo ťa charakterizuje. Nie len pri tom behu, ale teraz to počúvame aj pri tom fotení a keď povieš, že vyfotíš alebo spravíš 10 tisíce fotiek a vieš spraviť kvalitnú fotografiu, tak to tiež klobúk dole, takže... To je od nás, od nás taká pochvala, ale ja by som zdôraznil možno tú, tú skromnosť a pokoru a tým by som nadviazal aj na to slovičko hanblivý. Ja by som ani nedával možno hanblivý, lebo máš úspechy, máš ambície, máš cieľa vedomosť, vieš, vieš sa prezentovať toto všetko. Tam je, ale ja by som asi zdôraznil tú skromnosť. Neviem teda, či budeš so mnou súhlasiť, či budeš polemizovať. Ďakujem, ja som to humbly povedal v takej tej hektike, že neviem ani nič napadnúť, <laughs> tak ako, ako to charakterizujem, že, ale akože vyčítajú mi to niekedy chalani, že ja neviem, že, že si prehnane skromný, ale ja si, ja si to nemyslím. Akože samozrejme možno by bolo na mieste niekedy sa viac odprezentovať, ale, ale na druhej strane, skrátka, ako som hovoril aj o tom behu, že keď človek vidí ten širší kontext a v podstate chce sa pozerať dopredu a vidí, ako sa v podstate beha v zahraničí, tak tomu veľmi nedáva priestor na to, aby, aby bol prehnaným optimistom. Ale zase na druhej strane, keď ja si myslím, že takto to môže pôsobiť skromne, ale boli aj situácie, keď, keď niekto mi, povedal, že alebo keď mi tréner povie, že 5, 32, či 31, 50 to nie je výkon, tak ja sa ohradím. Ja, ja, ja mu poviem, že tréner, že ja som s tým spokojný, ja si myslím, že to je dobré, bol som, ja neviem, tretí na Slovensku a neviem čo. Čiže, a zase sme pri tom uhle pohľadu, že pre to tak, bol slabý výkon, pre teba dobrý. Tak, tak, no. Ale tak uh, miera pokory je vždy dôležitá, to je jasné, a nedá sa, nedá sa lietať uh, v oblakoch a nemá tu výkonnosť. Ale zase naopak, uh, treba si uvedomiť aj podmienky, ktoré sú, uh, tak ako si povedal, uh, dávaš dokopy dve veci a ne nevenuješ sa len behu na 100%. Takže, takže samozrejme toto sa musí brať do úvahy. Áno, to, to je zároveň v podstate jedna z vecí, ktorú, ktorá mi vypadla. Chcel som to zdôrazniť, že, že na jednej strane áno. Uh, Snažím sa v podstate, keď niekto uh, má tú tendenciu tie výsledky nejak uh, prechváliť, tak, tak sa snažím akoby, to korigovať tým pohľadom do zahraničia. Ale zároveň, keď si vypočujem kritiku tak, uh, a, a sa ma to dotkne, tak, tak ochotne argumentujem tým, že naozaj robím to popri práci alebo aj, aj my ďalší. A, a ja si myslím, že to je naozaj objektný, objektívny faktor, pretože, pretože niektoré rední sú naozaj hektické a a cítim že že skrátka je tej práce dosť a Uh, už mám aj dôkazy akoby z, také os, osobné dôkazy a mm. zážitky že keď, keď som v podstate si vyskúšal na pár týždňov ten život vrcholového športovca uh, že som v podstate mal možnosť stráviť mesiac na sústredení tak vždycky ma to výrazne posunulo a ten môj osobný rekord z behu na 1500 metrov je z roku 2020 a ja veľkú mieru pripisujem tomu, že prišla pandémia a v podstate tej práce nebolo tak veľa, ja som mal oveľa viac voľného času, v podstate stále som bol na home office a vedel som si ten tréning aj ten spánok korigovať presne podľa seba. Napríklad sa nehral zápas Ligy majstrov mm -hmm. večer, ktorý by som si ja vždy pozrel rád, ale zároveň zároveň, keď viem, že zajtra ma čaká ťažký tréning, tak sa, som ochotný toho zápasu sa zrieknúť, ale pri tej športovej práci tá ona nedáva na výber, zkrátka musí to človek dopozerať keď v podstate má službu, musí o tom niečo napísať, potom ide spať o jednej a jednoducho to sú, toho, to sú úskalia tej práce a kombinácie so športom a keď, keď toto počas pandémie odpadlo, lebo v podstate ten športový svet zamrzol tak ten môj tréning, aj ten oddych a všetko okolo toho sa sa posunulo na úplne inú úroveň a prejavilo sa to na tých výsledkoch. Čiže ja si myslím, že, že je to rozhodne akoby silný argument na obhajobu toho, že, že to nie je také, ako by to možno potenciálne mohlo byť. Čím netvrdím, že by som bol olimpionikom, to si nerobím ilúzie, klobúk dole pred, pred všetkými športovcami, ktorí, ktorí to dotiahnu takto ďaleko, ale mohlo by to byť lepšie, ale zároveň stále nie na, myslím si, že takej úrovni, ktorá by ma dokázala uživiť, preto si myslím, že ten aktuálny stav je takým zdravým kompromisom, že aj človek má prácu, dokáže uživiť seba, rodinu a zároveň sa stíha aj venovať tomu športu. Keď si vravel, že, si bol, že si bol na tom sústredení, tak môžeme aj to spomenúť vlastne vy každý rok chodíte na také, povedzme, mini sústredenia do Vysokých Tatier, aj vlastne s bežeckými kolegami, či už s Peťom Ďuricom, alebo aj s Bráchom a, a s trénerom Štefanom. No a vlastne tento rok sa vám podarilo aj také sústredenie, ktoré ja som ja keď som videl, že tam idete, alebo keď si mi o tom vravil, tak, tak to bolo pre mňa, že ja som si povedal, tak toto by som raz v živote chcel zažiť. To každý bežec asi chce zažiť, že sa dostane do Kene a do vlastne mesta, ktoré je synonymom behu, ktoré ako keby tam vyrásli všetci olimpionici a všetci tí maratónci. Tak vlastne ako si to vnímal, keď to tak nejak porovná, že máme tu nejaké sústredenie vysoké Tatry a potom máme to sústredenie v Keni kde aj tých bežcov je viac, aj, aj celkovo tá, tá príprava je tam úplne iná. Tak e, začnem tým štrbským plesom, na ktoré nedám dopustiť veľa ľudí, ktorí e, akoby majú tak blízko k tatram, tak to štrbské plesom moc nemusia, lebo predsa len je to e, v kontekste Tatia také najkomerčnejšie miesto, ale my tam väčšinou chodíme na sústredenia e, na jeseň alebo povedzme na jar, keď už tam nie je toľko ľudí alebo tréningy chodíme skoro ráno lebo väčšinou to kombinujeme akoby aj s prácou a to Štrbské pleso vie byť vtedy naozaj je veľmi pekné a, a som veľmi rád, že ho na Slovensku máme a teším sa tam aj tento rok a, a je to super miesto, ale samozrejme Keňa ja to je úplne iný level a keď som tak možno pod Prahou kritizoval prácu, tak v tomto smere to bol veľký benefit pretože mne v robote umožnili nie že akoby mať dovolenku ale povedali mi, že že môžem v podstate odísť na mesiac do kene, mal som tam úplnú voľnosť tréningovú a v podstate len som akoby mal zažiť ten mesiac a teraz na to v úvodzovkách doplácam, pretože teraz je tá chvíľa, keď mám vlastne ten svoj podiel splatiť v tom, že v podstate píšem taký magazín, ktorý z toho vznikne, bude to 10 veľkých textov a je to celkom fúška to naformulovať, ale každopádne bol to bol to fantastický zážitok a úplne nový svet nový, nový pohľad na beh a ak som mal nejaké očakávania tak v podstate za, za prvý deň to všetko, všetko bolo preč, pretože som bol na, hlavne prekvapený z toho, v akých, akých skromných alebo poviem na rovinu v akých chudobných podmienkach tam tí, tí bežci, bežci žijú ako do toho koľko do toho vkladajú a ono to možno znie ako klíše, ale naozaj pre nich je beh všetko. My tu, ma, my tu, máme, alebo v tom texte som mal takú myšlienku, čo pripravujem, že v podstate, kým u nás je beh prežitok, pre nich je beh pre život, lebo pre nás je to takoby taký bonus a také odreagovanie sa popri práci, ale u nich to znamená úplne všetko a v podstate Jednu z mála príležitostí zmeniť svoj život k lepšiemu, tam také niečo ako beha ako voľnočasová aktivita neexistuje. Oni behajú preto, lebo v tom vidia nádej, že si ich všimne nejaký či už domáci kenský alebo zahraničný manažér a dostane ich na veľké preteky do zahraničia a zarobia si peniaze, za ktoré si môžu, ktoré, ktoré nezarobia možno za celý život len pre ilustráciu, Rozprával sa sa tam s jedným bežcom, ktorý presne takto v snahe akoby zmeniť svoj život prišiel do ITENu, to je takéto centrum vytrvalostného behu, a začal trénovať, ale spočiatku si nemohol dovoliť, akoby, do, dovoliť nejaké lepšie bývanie, lebo v podstate nemal nič a našiel si tam nájom za 5 eur a 50 centov na mesiac v prepočte. A, a v podstate takto žil v jednej miestnosti, bez elektriny, bez vody, ale ten jeho cieľ sa mu podarilo splniť akoby... Uh, tým tréningom aj v kombinácii s tou veľmi akoby, obmedzenou stravou, lebo za tie za to málo peňazí si naozaj nemohol dovoliť veľa, dokázal sa zlepšiť, všimli si ho na kenských pretekoch, ktoré, ktoré majú neuveriteľnú konkurenciu, pretože pre nich to znamená akoby jedinú šancu, aby zaujali sa ukazali, áno, niekoho z manažérov a, a on vlastne tú svoju kvázi misiu vítene splnil, všimli si ho, dostal sa na nejaké proste bečkové preteky do Bulharska, kde skončil 6, ale za 6 miesto je povedzme ja neviem, 1500 dolárov, čo pre nich znamená, že si môže kúpiť e, relatívne veľký pozemok, alebo mo mo on si kúpil motorku a na tej motorke teraz rozváža e, akoby funguje ako taxikár a privyrába si a už si, mohol, už si teraz môže dovoliť nájom za, za 30 eur na mesiac a môže si dovoliť akoby kvalitnejšie tréningové podmienky ak sa to dá tak, tak nazvať a takto skrátka oni fungujú že prežívajú zo dňa na deň a kombinujú to s tréningom v nádeji, že si ich raz niekto, všimne aspoň väčšina samozrejme výnimkov sú tí elitní bežci, ktorí, ktorí už si vedia na seba zarobiť a, a v podstate uh, žijú uh, taký plnohodnotnejší kvalitnejší život a ale je to dobré, že aj takí sú, lebo posúvajú a že ostávajú kvázi v tom itene alebo v Eldorete, čo je mesto nedaleko a posúvajú celú tú komunitu dopredu a sú pre ostatných príkladom, že sa to dá a že ten beh je naozaj prostriedkom k lepšiemu životu. Tak ako ťa počúvam, tak to bol nielen ten bežecký, ale ten osobný zážitok z toho. A vlastne k tomuto môžem povedať, že aj pre mňa to bol zážitok, aj keď som tam nebol, lebo vlastne aj ty, aj brácho, ste pridávali každý deň z tých tréningov. To boli, to boli také malé slohy, by som to nazval, ktoré ste na stravu, na tú bežeckú aplikáciu pridávali a ku každému bola nejaká fotka. Takže ja som si to dokázal prečítať, ešte som si to aj vedel predstaviť, že ako to tam vyzerá. naozaj, ako vravíš, tak to bolo... Tiež pre mňa, že tá chudobáka tam je naozaj veľká a aj napriek tomu majú, majú tie ciele a dokážu ich takto plniť aj napriek všetkým tým okolnostiam, že my si to tu vôbec ani nevieme predstaviť. Hej. Takže, takže čo sa ta týka tohto, tak verím, že to bol určite zážitok aj pre teba. Ale povedal si, že zmenil u teba pohľad na beh z tohto dôvodu, čo si teraz povedal, alebo z nejakého iného. Určite to má aj ten presah, taký by som povedal, spoločenský. Ale aj z toho pohľadu bežeckého, v podstate tak nejak naplno som si uvedomil, že, že to moje miesto v nejakom vytrvaleckom, vytrvaleckom behu na nejaké 10km a dlhšej vzdialenosti zkrátka to, to je mimo mňa, predovšetkým na základe, akože možno to bude znieť ako výhovorka a troška je, ale do istej miery objektívna na základe tých fyzických predispozícií. Mm -hmm. Zkrátka, preto sa mi si myslím viac darí na tých krátších tratiach, lebo jednoducho som, som robustnejší a, a na tých dlhších, dlhších tratiach to, to dosť človeka brzdí, keňaj naopak majú tú výhodu, že v podstate sa, sa rodia z, z akoby, z tak, ako také šlachovité typy uh -huh. a, a je to bez pochyby jeden z faktorov, ale tam k tomu pribúdajú, desiatky ďalších faktorov, ale je to jeden z faktorov, prečo sú takí dobrí vytrvalci a prečo ja nikdy takým dobrým vytrvalcom nebudem, ale zase na druhej strane, čo ma potešilo, keď som, sa, keď som stretol nejakých strednotratiarov, tak, tak ono je to také, taký narratív, že, že prídem do Kene ako Mazungu, to je pre nich označenie mm -hmm. pre, pre Belocha a budem tam najpomalší, ale keď sme sa rozprávali o tej, o tej 1500 a pýtal som sa ich na osobné rekordy, tak tie rozdiely neboli také mm -hmm. veľké, že e, zasa naopak oni tú absenciu tej síly na stredných tratiach niekedy cítia a taká plejada skvelých polmaratoncov a maratoncov, aká tam je, tak rozhodne to neplatí na stredných tratiach. A tak to moje také, také, povzbudivé zistenie bolo, že, že mám byť vďačný za, za to, čo mám a v podstate snažiť sa, aj bežecky vďačný za to, čo mám a snažiť sa ešte rozvíjať na tých stredných tratiach, čo konec koncov som aj spomenul, akým smerom by som sa chcel v najbližších mesiacoch uberať a zároveň nebyť smutný z toho, že, že to v podstate na tých, na tých dlhších tratiach tak nejde a keď je, ak v budúcnosti budem zdravý a budem na to priestor a budem skúšať nejaký polmaratón a maraton, tak verím, že si udržím to nastavenie, ktoré mám teraz a nebudem robiť e, tragédiu z toho, keď povedzme e, nezabehne maratón po 2.30, lebo aj tak je to v podstate čas, ktorý, ktorý vo svete nič neznamená, nehovoriac o Keni, kde naozaj, akože by som mal čo robiť so slabšími ženami. A keď, keď to hovorím, tak mali sme, e, to je tiež pekný príbeh, na ubytovaní e, našu e, pani ubratovačku, vo, volala sa línách. A... Ale nepovedz, že zabehne maratón no, za dve hodiny. No, a ona nám tam chodila upratovať a varí, čistila podlahy a raz prišla, ja neviem, na nejaký desiatý deň prišla v bežeckých topánkach, tak sme sa jej pýtali, že či tiež behá ona, že hej, hej, že ja tak behávam a za 2.36 mám, mám, maratón a, kam že no, ja, ja, ja mám za 2.38 a, a, pritom bol, ja neviem, 5. 6. na majstrovstvách Slovenska, akože v Košiciach na jeseň Takže, takže v podstate tam si človek uvedomí, že o, čo sa tu, o čo sa tu my snažíme a tak, tak to je tá kenská realita a samozrejme zohráva tam úlohu aj genetika a, a takéto, takéto zistenie z pohľadu behu a že zmenilo to ten pohľad tak skôr akoby tak naozaj uh, si uvedomiť, stále si pripomínať, že... Samozrejme robím preto maximum, čo mi kvázi ten športový život dovolí, ale nerobiť si ťažkú hlavu z toho, keď, keď to v podstate nejde tak, ako by si človek predstavoval, lebo, lebo, mne nejde o život a ten beh je pre mňa akoby len doplnok k práci a voľnočasová aktivita, kdežto keď to tak troška prenesenie, poviem tak tým tým Afričanom naozaj o život ide, pretože neúspech na pretekoch a umiestnenie, keď aj sa dostanú do Európy a nepodarí sa im dostať do najlepšej desiatky, tak nič nezarobia a, a tá kvalita ich života tým výrazne utrpí. No to sú vážne, naozaj vážne veci, ktoré si treba aj uvedomovať. Ešte a je to veľmi zaujímavé. Ešte k tomu, aby aj poslucháči vedeli, tak vlastne len keď zoberieme nejakú olimpiádu, tak v tej Kenii musia mať kvalifikáciu na to, kto sa dostane na olimpiádu a u nás je to tak, že u nás ani nikto nesplní no. ten limit na tú olimpiádu. Čiže, čiže naozaj aj tuto už vidno, že v tej Kenii je tá kvalita. To je, to je, tam je celosvetová kvalita, keď to tak zoberieme. Tak, tak. A ono by sa to dalo veľmi pekne ilustrovať na konkrétnych číslach, že napríklad ten môj osobný rekord, sme vraveli je 3,47%, Slovenský rekord je 3,39, čiže to, ale potom olimpijský limit je 3,35 a akože on to stále sekundy, ale na tej 1500 je yeah. jedna sekunda často rok fakt tvrdej práce. Čiže človek by musel zabehnúť slovenský rekord zlepšiť ho o priepasných 5 sekúnd, aby vôbec splnil limit a keď v dnešnej dobe je schopný bežať tých 3,35 na, teda na úrovni toho limitu, tak to s najväčšou pravdepodobnosťou znamená, že vypadneš v rozbehoch mm -hmm. a v podstate semifinále a finále nie je šanca. No a v Kenii je to presne tak, že, uh, že uh, v podstate tam sú desiatky ľudí, ktorí by, ktorí by ten limit dokázali splniť a rieši sa to tak, že majú jedny preteky a keď ti, tie jedny preteky nevidú, tak máš spomalu a za všetko hovorí prípad aj teraz z letnej olimpiády v Tokiu, kde majster sveta uh, Timothy Cheruiot nesplnil limit, uh, akoby senzačne, uh, teda nesplnil limit, uh, neúspel v kvalifikácii, v podstate asi nezvládol ten psychický tlak, alebo neviem, čo sa stalo, ale skončil skončil štvrtý a dlho to vyzeralo tak, že na Olympiádu nepojde, tom v podstate v v tom čase bol svetovou jednotkou, mal najrychlejší čas na svete, ale skrátka nesplnil tú základnú podmienku. Potom mu našťastie pomohla taká vec, že v Keni, keďže je to, je to tam všetko také na voľné nohe, tak majú občas aj problémy s dopingom a preto sú tam veľmi prísne tie antidopingové mm -hmm. pravidla a tá podmienka je, že každý športovec musí musí absolvovať určitý počet dopingových kontrol, alebo skrátka tá spolupráca musí byť intenzívnejšia. A jeden z tých bežcov, ktorý bol v kvalifikácii úspešný, tu si na treťom mieste, túto podmienku nesplnil a tak na poslednú chvíľu majster sveta mm. z 1500, a najlepší 1500 kár na svete sa na tú olimpiádu dostal a napokon skončil druhý. Hej. Čiže to hovorí za všetko, že potenciálny medailista a takých je tam na dlhších tratiach ešte viac podľa mňa na desiatke v maratóne, je ich tam niekoľko, ale nedostanú sa, lebo neprejdú tým prísnym kvalifikačným sitom Čiže to je tiež akoby opačná strana, že na jednej strane ja si hovorím, že čo by som dal za to, aby som bol taký dobrý bežec ako Kenian a Kenian si povie, že čo by som dal za to, aby som ja mohol byť Slovák a, a stačilo by mi zabehnúť trápnych 3.35 a, a mohol som byť na Olympiáde. No. A zase sme pri uhle pohľadu a tak, pri, tak. pri tých prioritách. Dobre, ideme sa vrátiť z Kenia na Slovensko. Manžel. <laughs> čo dodať? No. No. My vieme, že v roku 2019 si sa stal manželom. Vybral si to ako jedno z tých dôležitých slov, alebo dôležitá, neviem, či to mám povedať, vec, vec je asi blbé slovo, takže jedno z dôležitých slov manžel, takže asi by sme mali spomenúť aj tvoju manželku. Áno, pozdravujem manželku Mírku a samozrejme ako, som, ako to tam bolo porade, na prvom mieste bežec, potom, no, potom práca, potom... <rý> nie, nie, ne, ne, zmeníme to. Tak, Takže na prvom mieste manželka, potom tak, bežec tak, a ano. tak ďalej. Toto som to spomenul, toším ako štvrté, tak samozrejme, aj rodina je dôležitá a ďakujem Mírke za všetko, za to, že v podstate že ma podporuje v športe a že, a že môžem v podstate robiť to, čo ma baví a... a že, že, je, zkrátka dobrým človekom a robí skvele svoju prácu v nemocnici, mal to na ťažké veľmi počas pandémie, to si naozaj bez toho, že by som mal tú akoby takú hmm. bezprostrednú skúsenosť, človek nedokáže predstaviť, ale super to zvládla a, a zvláda to aj naďalej, byť akoby pracovať v zdravotníctve je poriadna výzva, takže, takže, za to si zaslúži moje uznanie aj aj za to, ako je manželko. Takže, ďakujem, tak ja ďakujem takto. <laughs> cez mikrofón. Poznám ju aj ja aj ako Peťo vraví, je, je to super človek a presne sa mi hodí na tú prácu, čo robí, lebo pomáhať ľuďom, presne sa mi to akože hodí k nej, áno, áno. takže pozdravujem ju aj ja. No a ešte jedno slovo si povedal, Peťo, sice nemá zapísané, áno, ale ja som, som si ho stihol zapísať a to je cieľa vedomí. A pri tomto slove ma napadá jedna taká krátka tiež taký príbeh. A to bolo, keď vlastne som išiel s vami, s tebou a s Myšom na preteky do Kisuckého nového mesta na 10 kilometrov na dráhe. To bol môj prvý pretek a a vlastne na tom preteku ani si už nepamätám, že ako ste skončili, ale, ale nebolo to nejaké také, že by ste boli s tým spokojení. Pamätám si to, že po ceste naspäť sme začali preberať, že, že prečo, ako, že kde sa dá zlepšiť a, a presne pri tom slove, že cieľa vedomí mi príde, že začali ste uvažovať nie tak, že nejak porazenecky a povedať si, že jo, dneska to nevyšlo, ale hneď prvé, čo bolo, tak Peťo povedal Mišovi, Mišo, ideme v lete a ideme na tú peťku sa tak pripraviť, že to bude pod 15 minút a musíme tú peťku dať a potom príde aj tá desiatka. A proste ja som sedel vzadu a vrajím si, tak to, toto je tá osobnosť tých chalanov, že oni fakt, že nebudú teraz nejak porazenecky pôsobiť, ale presne tak cieľa a že, že hneď už kuli plány na najbližšie leto, že ako zlepšiť tú desiatku, tak, tak vlastne to slovo cieľa vedomosť sa mi úplne spája s tebou, tak neviem, čo by si chcel k tomu povedať. A tak myslím, že to je taký pekný oblúk uh, smerom k začiatku, lebo začali sme to, tým vzťahom s bratom Mišom, tak si myslím, že to je, že to je veľká pomoc, že že sa môžeme navzájom akoby motivovať a posúvať a si myslím, že vždycky sme to mali tak nastavené, že sa skrátka netreba vzdávať, skôr sme sa, alebo rodičia nás museli tlmiť v tom v takom, pre, v takom akoby prehnanom zanietení, lebo podľa mňa by to tak malo byť, že ak človek niečo robí, tak, tak sa to bude snažiť robiť naplno v rámci akoby, tých možností, ktoré má. Tak ja si myslím, že takto to je aj, aj v behu, ale ako som povedal, snažiť sa to udržať v takých intenciách a nezabúdať na to, že, že stále to robí pre radosť, ale na druhej strane ono, keď človek si uvedomí, že koľko tomu obetuje, často aj na okor tej uh, spomínanej rodiny, že sú to hodiny a hodiny tréningu, nie je to zadarmo. Uh, ale tak potom keď, keď v podstate sa preteky nevydaria alebo človek má vyššie ambície, tak samozrejme, že, že chce, chce z toho vyťažiť, viac a chce to do budúcna napraviť a akoby to ani neprichádza do úvahy nejaké také vzdávanie sa, vždy to, vždy to si myslím, že sme mali aj s Michalom tak nastavené, že, že ak, sa, ak sa niečo nevydarí, tak je to, je to skôr akoby impulzom a akoby motiváciou k tomu, aby to bolo na budúce lepšie, nie preto, aby, aby sa človek nejako vzdával. No, tak sa aj hovorí, že neúspechy posúvajú, takže presne si to vystihol. Sme veľmi radi, že si si našiel čas, že sme sa mohli s tebou porozprávať a každopádne musíme len povedať, že držíme palce, aby sa ti tie predsa zatiaľ splnili minimálne, aby si behal tak ako keňania. To som teraz srandoval samozrejme. <laughs> Ale tie plány, aby, aby sa naplňali, aby sa ti darilo v prvom rade doma s rodinou, s manželkou, aby sa ti darilo v práci a v neposlednom rade aj pri tých bežeckých podujatiach. Ďakujem veľmi pekne a bola to veľmi príjemná hodinka. A držím palce aj vám, nech sa darí s podcastom. Ďakujeme pekne. Ďakujeme a ja by som sa chcel teda Peťovi poďakovať, že prijal pozvanie a keby ste chceli niečo o ňom vedieť, tak vlastne na sociálnych sieťach, či už na Facebooku alebo na Instagrame, všade sú tie fotky, čo sme spomínali, ale aj tie príbehy, takže kľudne sa mu ozvíte, on ako poznám, tak on vám poradí, kľudne, keď niečo neviete, niečo potrebujete, ak ste začínajúči bežec, tak na Peťa sa môžete obrátiť kedykoľvek. Odpíše, keď má čas, tak vždy odpíše. Ak a veľmi rád. Ak sa neobrátite na ňoho, obráte sa na nás a my to zase posunieme. <laughs> Dobre, peťa. ešte raz veľmi pekne ďakujeme a nech sa ti darí.